V uplynulých dňoch navštívil slovensko-mozambický biskup pôvodom z Portugalska Monsignor Diamantino Antunes Guapo. Prišiel sa poďakovať za prvých misionárov v Mozambiku, ktorí pochádzali z nášho územia a nadviazať ďalšie možnosti spolupráce. Súčasťou jeho návštevy bolo aj stretnutie s riaditeľom pápežských misijných diel na Slovensku Ivanom Kňazem. Pomoc zo Slovenska do Mozambiku putuje najmä prostredníctvom tejto organizácie. Je to jeden projekt pre škôlku, ktorý tam podporujeme, a potom internát stredoškolský. No a zároveň pre nás je dôležité, aby sme o tej krajine sa čo najviac dozvedeli, a aby aj deti alebo aj ľudia na Slovensku vedeli, aká je tam kultúra, ako tam ľudia žijú. A v tomto sme vytvorili vlastne akoby taký projekt mostu medzi deťmi zo Slovenska a z Mozambiku. A deti na Slovensku v skupinkách sa modlia aj počas tohoto obdobia modlitby ruženca za deti v Mozambiku, s tým, že máme 5 detí, ich fotografie a krátke príbehy ich života. Väčšinou sú to deti, ktoré majú dosť náročný život, buď nemajú rodičov, alebo sú veľmi choré. A deti na ruženci sa vlastne pred každým desiatkom majú pred sebou obrázok toho dieťaťa a modlia sa. V roku 1885 prišli na územie dnešnej diecézy Tete v Mozambiku evanjelizovať dvaja mladí jezuiti z vtedajšieho Rakúsko-Uhorska. Otec Štefan Cimerman, pôvodom zo Smolníckej Huty na východe Slovenska, a Ladislav Menhard, narodený v Maďarsku, založili misiu Boroma. Evanjelizovali a vykupovali deti určené na predaj do otroctva. A táto tradícia spolupráce medzi sesterskými cirkvami na Slovensku a v Mozambiku diecézou Tete pokračuje aj dnes vďaka rôznym iniciatívam. Medzi inými prostredníctvom mobilnej kliniky svätého Pátra Pia, ktorá pomáha najnúdznejším lekárskou starostlivosťou i liekmi, vďaka pápežským misijným dielam a omšovým milodárom pre našich kňazov, čo je pre nás veľká pomoc i finančnou hotovosťou na kúpu auta vďaka organizácii MIVA Slovensko. A tiež podporou niektorých konkrétnych projektov. Stretnutie ukončili spoločnou svätou omšou v kaplnke pápežských misijných diel. Na záver otec biskup požehnal ružence a každému z prítomných jeden daroval.